Ahojte priatelia, moje meno je Mišo Hucko a vítajte na kanáli Informatika s Mišom. V dnešnom videu si predstavíme niekoľko online kurzov, ktoré vrelo odporúčam, ak sa chcete naučiť programovať v roku 2022 alebo neskôr. Toto video je akýmsi pokračovaním predchádzajúceho videa, kde som rozprával o knihách. Ak ste ho ešte nevideli, vylinkujem ho niekde tu hore alebo tam hore, taktiež ho nájdete na mojom kanáli Informatika s Mišom. V minulom videu som predstavil niekoľko anglických kníh, ktoré naozaj odporúčam a dokonca ich odporúčam aj pred online kurzami. Častokrát sa stretávam s tým, že ľudia preferujú online kurzy. Ale z vlastnej skúsenosti viem, že práve knihy sú niekedy oveľa lepšie napísané. A sú plné skvelých príkladov a píšu ich skvelí ľudia, ktorí investujú niekedy až roky na to, aby ich vyvinuli. A v prípade online kurzov sa častokrát stretnem s tým, že sú zverejnené nie moc v dobrom formáte, nie moc v dobrej forme. Častokrát sú to také rýchlo kvasené kurzy a sú robené iba kvôli tomu, aby na vás zarobili, aby vám niečo predali a podobne. Z tohto dôvodu budem vždy uprednostňovať knihy pred kurzami. Ono, aby ste vedeli, v mojom prípade nikdy v živote som si nekúpil žiaden online kurz. Samozrejme, robil som nejaké z online kurzov, ale nikdy v živote som si za ne neplatil. A to je vlastne aj taká inšpirácia, pretože robím moje kurzy zadarmo pre každého a teda nájdete ich na mojom kanáli Informatika s Mišom. Moje kurzy budú jediné kurzy po slovensky, ktoré budem dnes odporúčať. Vrelo odporúčam pozerať kurzy po anglicky. Angličtina je veľmi dôležitá a bez nej sa dobrým programátorom jednoducho nestanete. Samozrejme, ak máte možno aj viac rokov, možno 30, 40, 50, 60 a tak ďalej, nikdy nie je neskoro začať sa učiť po anglicky. Samozrejme, ak ste tu prišli iba kvôli zoznamu kurzov, tak ho nájdete vylinkovaný v popisku tohto videa. Budem veľmi rád, keď zanecháte like. Trvalo mi chvíľu, kým som to celé spracoval a kým som naozaj vybral tie, ktoré by som odporúčil fakt každému. Hej. Nesnažím sa tu nič predať, nie sú to moje kurzy, teda tie, za ktoré budete musieť platiť. Sú to kurzy, ktoré odporúčam každému, kto sa chce naučiť programovať. Budú tam aj kurzy zadarmo, ktoré sa nachádzajú na stránke YouTube a budú tam aj platené kurzy. Tomuto by som sa chcel teraz venovať. Čo sa týka kurzov zadarmo, tak budem odporúčať asi len dva YouTube kanály, teda tri, aj samozrejme môj YouTube kanál, na ktorom nájdete kurzy, hlavne čo sa týka programovania Pythonu, backendov, databáz a tak ďalej. Ďalšie dve YouTube stránky, alebo dva YouTube kanály, ktoré budem spomínať, sú Free Code Camp. Free Code Camp je stránka alebo YouTube kanál, ktorý poskytuje kurzy, by som povedal detailné kurzy takmer ku každému programovaciemu jazyku. Ja som vybral niektoré z ich top kurzov a vylinkoval som ich v popisku tohto videa. A ďalej ešte budem spomínať druhý YouTube kanál, ktorý som najprv zvažoval, či ho tu fakt dám, ale nakoniec som ho tu dal, pretože častokrát si pozerám jeho videá a tak trochu ma inšpiruje jeho forma, ako robí kurzy, aký je pritom kľudný, keď to vysvetľuje. Je to kanál Programming with Mosh. Samozrejme, jeho kurzy sú trošku také divné. Častokrát vám vysvetlia iba nejakú časť a nakoniec sa vám budú snažiť predať nejaký jeho kurz, ktorý nájdete na stránke Udemy. Toto možno nie je zlý postup, on do toho investuje veľa času a on sa tým dokonca aj živí, že vrelo odporúčam aj tento kanál. Programming with Mosh je naozaj skvelý. Fajn, čo sa týka teda tých platených kurzov, ja už som spomenul stránku Udemy. Stránka Udemy je jedna zo skvelých stránok, kde som videl viacero kurzov. Bude to jedna z hlavných stránok, kde budem odporúčať platené kurzy. Druhá stránka je Coursera. Na Coursere nájdete kurzy, ktoré môžete vidieť zadarmo, ale niektoré z kurzov nebudú úplne zadarmo a niektoré z kurzov dokonca majú certifikát, ktorý vám nedajú, ak si nezaplatíte členstvo. Ak ste samozrejme študent, tak im tam môžete požiadať o podporu, poviete, že ste zo Slovenska, že nemáte veľa peňazí a možno vám aj ten certifikát dajú. Dobre, ale teraz ste možno zmetení, ja som na začiatku povedal, že som nikdy nezaplatil za kurz a potom som zároveň povedal, že som robil nejaké kurzy na Udemy. Je to z toho dôvodu, že môj zamestnávateľ mi platí alebo mi sponzoruje kurzy a momentálne teda máme licenciu na Udemy a je to jedna z najlepších výhod, ktoré môžete mať v zamestnaní. Naozaj môj zamestnávateľ chce, aby som sa vzdelával aj v mojom voľnom čase a z toho dôvodu mi financuje tieto kurzy. Vďaka tomuto financovaniu som mohol prejsť na Udemy nespočetné množstvo kurzov. A fakt poviem vám, niektoré z tých kurzov nie sú až také kvalitné.
Kurzy z Udemy, ktoré sú vylinkované v popisku tohto videa, sú fakt dobré a odporúčam ich teda každému. Predtým, ako budem pokračovať, by som vám chcel tak trochu predať jednu stránku, na ktorej ja vytváram kurzy. Je to stránka Skillshare. Stránka Skillshare funguje trochu inak ako napríklad Udemy. Na stránke Skillshare si zaplatíte mesačné členstvo a máte prístup ku všetkým kurzom, ktoré sa nachádzajú na stránke Skillshare. Ja osobne si myslím, že tento subscription-based prístup v prípade kurzov je niečo, čo bude veľmi populárne v budúcnosti. A môžete to vidieť aj na samotnej stránke Skillshare, ktorá rastie, a teda jej popularita rastie raketovým tempom. Okrem mojich kurzov, ktoré sú samozrejme iba anglické verzie tých slovenských, ktoré nájdete zadarmo na mojom YouTube kanáli Informatika s Mišom, si môžete na stránke Skillshare pozrieť aj iné kurzy. Medzi moje najobľúbenejšie kurzy patria napríklad kurzy k tomu, ako pracovať s Photoshopom, ako pracovať s Adobe nástrojmi ako Adobe Illustrator, pretože takéto veci častokrát používam napríklad pri vytváraní mojich skvelých thumbnailov, na ktorých poslednú dobu pracujem, a tak dúfam, že sa vám páčia. Ak sa vám páčia moje thumbnaily, prosím, dajte mi to vedieť do komentárov, pretože investujem do toho trošku viac času ako napríklad minulý rok. Taktiež na stránke Skillshare som sa napríklad naučil strihať videá. Nájdete tu rôzne kurzy, ktoré sa týkajú toho, ako si organizovať čas, alebo ako sa lepšie motivovať. A poslednú dobu tam začínajú pribúdať aj kurzy v oblasti softvérového inžinierstva. Samozrejme, nie sú tam všetky hviezdy z Udemy a z Coursery, ale verte mi, časom táto stránka naozaj zrastie. Ak si chcete vyskúšať Skillshare na jeden mesiac zadarmo, v popisku videa nájdete link, kľudne sa tam zaregistrujte. Čiže poďme späť k tým kurzom. Nejdem tu teraz prechádzať cez všetky tieto kurzy. Chcel by som iba povedať, že úvodné kurzy, čo tam nájdete, sa budú týkať základných programovacích jazykov. Tak ako som spomínal minule, musíte si zvoliť jeden základný programovací jazyk. Nájdete tam skvelý Udemy, Python kurz, ktorý má dokonca viac ako milión študentov, hej, že obrovské množstvo študentov si ho prešlo, je to detailný kurz, fakt odporúčam. Je tam skvelý JavaScript Udemy kurz, teda tento JavaScriptový kurz, hej, The Complete JavaScript kurz 2022, From Zero to Expert, naozaj neočakáva, že máte nejaké predchádzajúce znalosti s JavaScriptom, vysvetľuje Vanilla JavaScript, na ktorý potom môžu nadväzovať nejaké frontendové frameworky. Skvelý Java kurz, C-Sharp kurz, ktorý sa vám zide predtým, ak sa chcete stať napríklad game developerom, hej, a neskôr úplne na spodku toho zoznamu nájdete aj moje obľúbené game dev kurzy. Tieto mám na mojom wishliste niekde tak hlboko, pretože jedna z vecí, ktoré by som sa chcel zlepšiť, je aj samotný game dev. Vidím, že vás to veľmi zaujíma, tak by som vám o tom chcel viac porozprávať. Čiže Udemy kurzy na 2D game dev a 3D game dev nájdete vylinkované v popisku tohto videa. Taktiež som tam nechal jeden dobrý kurz na Unreal Engine, ak vás zaujíma napríklad C++ v tejto oblasti. Samozrejme na to, aby ste to vedeli používať, potrebujete aj kurz C++, ktorý tu nájdete. Taktiež v popisku nájdete skvelý kurz Golangu. Ja veľmi rád sa zlepšujem v Golangu a jeden z mojich prvých kurzov, ktoré som sa učil o Golangu, bol na stránke Coursera. Teda tento kurz je na Coursere, nie na Udemy. Od Iana Harrisa vysvetľoval to skvelým spôsobom. Je to celá špecializácia, je tam 5 kurzov Golangu. Ja som si to celé prešiel a bol to taký skvelý úvod, ktorý ma motivoval v tom, aby som sa v tomto začal ďalej vzdelávať. Samozrejme, dal som tu potom kurzy aj na PHP, je tu aj kurz Gitu, teda kde linkujem moju vlastnú tvorbu. Čo sa týka databáz, tak odporúčam môj SQL kurz, ktorý nájdete na YouTube. K tým predchádzajúcim programovacím jazykom vždy tam nájdete teda alternatívu aj, ktorú nájdete zadarmo na YouTube. A teda ten postup, ktorý odporúčam nováčikom, je, skúste si najprv pozrieť ten kurz zadarmo, nemusíte ho pozerať celý, iba taký úvod, a zamyslite sa nad tým, či vám stojí investovať tie peniaze do toho plateného kurzu. Tie kurzy zadarmo sú častokrát kratšie, nenachádza sa tam plný obsah, nevysvetľujú úplne všetko, ale môžu byť takou motiváciou k tomu, aby ste si kúpili možno potom neskôr ten platený kurz. Ja keď som robil môj kurz Pythonu, tak som aplikoval takú filozofiu, že by som chcel do neho postupne pridávať čo najviac vecí. Aktuálne tam už máme nejakých 29 častí. Je to podľa mňa skvelý vstup do programovania v Pythone a kľudne naň potom môžete nadväzovať kurzom objektovo orientovaného programovania. Niekedy ľudia míňajú na úplné hlúposti a nemíňajú na niečo, čo je možno pre nich dôležité. Fakt, ak sa naučíte programovať, môžete mať lepšiu budúcnosť, môžete si nájsť lepšiu prácu, nemusíte sa trápiť niekde v práci, čo vás nebaví a podobne. Samozrejme, za predpokladu, že nájdete to, čo vás baví v programovaní.
Keď potom budete scrollovať tie kurzy, nájdete tam aj kurzy, čo sa týkajú frontendu, pretože uvedomujem si, že viacerí diváci ste možno frontendisti alebo chceli by ste sa zlepšiť v tejto oblasti. Skvelý kurz HTML a CSS, ktorý nájdete zadarmo na Free Code Camp. Taktiež je tu kurz HTML a CSS na Udemy, ktorý odporúčam. Ja som si ho pozrel, je to dobré. Ja sám som sa teda snažil zlepšovať v Reakte, ako som spomínal minule. Nájdete tam perfektný kurz Reaktu na Udemy. A tento kurz, to proste, tam sú hodiny Reaktu, kde prechádzate od úplných základov, prejdete cez tie novinky v oblasti Reactu, React hooky, bude sa tam rozprávať o Redaxe. To všetko nájdete v tomto The Complete Guide of React sa to volá. Je to ten kurz na Udemy. Opäť môžete si zaň zaplatiť, je to na vás. Fajn, je tam samozrejme aj Angular a rôzne iné veci v popisku tohto videa, ale časť, ktorú by som teda chcel dať špeciálne do pozornosti, je časť strojového učenia. Moje prvé stretnutie s online kurzami bolo na vysokej škole, keď som sa chcel naučiť niečo nové v oblasti strojového učenia. V tom čase ma teda týmto smerom orientovala moja vedúca mojej bakalárskej práce, pani profesorka Bieliková, ktorá mi povedala, že počuj Mišo, tu je táto stránka Coursera, kľudne si to vyskúšaj, uvidíš, či sa naučíš niečo nové. Ja som tam vtedy skúšal kurz, ktorý odporúčam aj vám, volá sa to, že Machine Learning, a vyučuje ho Andrew Ng. Andrew Ng je jeden role model v mojom živote, jeden fakt inšpiratívny človek, ktorého teda takmer všetky kurzy, všetky online kurzy, čo sa týka strojového učenia, som videl. Teda strojové učenie, alebo celá špecializácia v oblasti deep learningu, ktorá teda obsahuje 5 kurzov, to sú jedny z najlepších kurzov na internete v oblasti strojového učenia. Vrelo odporúčam každému, kto sa chce v tejto oblasti špecializovať. Naozaj, tá Coursera je akousi alternatívou k tomu Udemy. Ja to častokrát tak vnímam, že na Udemy sa nachádzajú takí voľní autori, ktorí teda robia kurzy dobre, častokrát sa vedia lepšie vyjadrovať ako nejakí učitelia na vysokej škole a podobne. Zatiaľ, čo na Udemy sa koncentrujú viac takí odborníci alebo vysoké školy, kľudne aj zo zámoria alebo z Anglicka, zverejňujú tam dokonca celé svoje sylaby, zverejňujú tam svoje cvičenia. Kľudne si to vyskúšajte, pozrite si to tam, nájdite si to, čo vám vyhovuje a potom si to môžete napríklad kúpiť. Samozrejme, je to na vás. V dnešnom modernom svete si už môžete na internete kúpiť rôzne veci a online kurzy by som povedal, že sú jednou z najlepších investícií do vášho života. Samozrejme, ak chcete programovať. Opäť zakončím to tým, že moje online kurzy sú tu pre vás. Opäť je to teda Python alebo programovanie nejakých backendov. Časom pribudnú kurzy, čo sa týkajú Kubernetesu a Dockeru. A nejaké alternatívy nájdete v popisku tohto videa. A na záver by som chcel opäť dať do pozornosti Skillshare. Kľudne si to vyskúšajte, ten mesiac zadarmo môže byť pre vás zaujímavý. Možno sa vám to zapáči a naučíte sa tam aj niečo nové. Samozrejme, v živote sa nepotrebujete učiť iba programovať, ja sám sa vzdelávam aj v iných oblastiach, preto tu dávam do povedomia aj takúto alternatívu. Dúfam, že sa vám môj kanál páči, budem veľmi rád, keď napíšete námety na ďalšie video do popisku tohto videa, keď zanecháte like, keď zanecháte odber. Moje meno je Michal Hucko, ďakujem vám za pozornosť a verím, že sa uvidíme v nasledujúcom videu.